Čau. Mladý pán, môžeš sa upokojiť, prosím? Haló? Kubo, prestaň poskakovať. Ďakujem. Teraz vás, prosím, naučím. Veľmi dobre, Filip. Veľmi dobre. Takto si to rýchlejšie zapamätáš, osvojíš a keď vyrastieš, získaš to, čomu sa u nás hovorí Kinderstube. No. Naučím vás, ako sa správne chodí po schodoch, keď sú pritom účastní dáma a pán. Toto viem náhodou aj ja. Áno? Áno, je to veľmi jednoduché. Najprv ide dáma a za ňou ide pán. Veľmi dobre, pán Bielik, veľmi dobre. Oci, ty sa nezdáš. No, a môže mi niekto povedať dôvod, prečo sa to tak deje? Prečo ide najprv dáma a potom pán? Je to veľmi jednoduché. No je to preto, aby pán mohol kúkať dáme na zadok. Chápete, je to tak odvtedy, odkedy vy našli schody, zapíš si to. Pán Bielik, váš výklad tejto problematiky je krajne, ale krajne principiálne nesprávny. Ale logiku to má. No čo? Hm? Vie, prosím, niekto správnu odpoveď? Áno? Ja si myslím, že keby sa dáma pošmykla, muž ju môže zachytiť. Aha, spadne na neho. Veľmi dobre, Filip. No, a ako sa to, prosím, deje, keď dáma a pán idú dolu schodmi? Muž pôjde prvý. A vieš mi povedať aj prečo? No, aby tam bol skôr. Nie, preto, lebo keby sa dáma pošmykla, môže sa o muža oprieť. Veľmi dobre, Filip. Bravo. Zase spadne na chudáka chlapa. Ale má to aj svoje výhody. Však, Frau König. Mohli by sme si to názorne vyskúšať. Ale áno, súhlasím. Nácvik v praxi je tá najúčinnejšia metóda. No, a keďže som medzi vami jediná dáma, tak vám budem robiť figurantku. A ja budem chlap. Prosím, tak ideme na to. Nech sa páči. To som nebol ja, to bolo co? Prepáčte, mne tá ruka tak automaticky vyletela. Vždy, keď je Lucia po schodoch, tak ju tak ťapnem. Prepáčte. No, ja neviem, o čom hovoríte, pán Bielik? No, otco vás ťapol po zadku. Aj mňa otco ťapuje po zadku, keď neposlúcham. A mamina ma ťapuje varechou. Prepáčte, vy ste to necítili? No, ja, podobne ako aj anglická kráľovná, nereagujeme na nevhodné impertinencie. Čo? Frau König, vy ste dokonalá dáma. Ste ako z románu o rytieroch. Ale milý Filip, no veď z teba vyrastá dokonalý mladý gentleman. My sa snad nikdy nezbavíme. No, pani Bieliková, ja vás vôbec nechcem znepokojovať, ale mali by ste začať viacej dbať o seba. Ako čo, niečo so mnou nie je v poriadku? Skúste, prosím, zvážiť túto možnosť. Lebo váš manžel prejavuje nevhodný záujem o ženy, ktoré majú úroveň, viete? Prosím? No áno, pri dnešnej lekcii o chodení po schodoch sa ma napríklad snažil zaujať ako muž, viete? Prepáčte, ja naozaj neviem, o čom hovoríte. Nebudem zachádzať do detailov. Tie si nechám pre seba, áno? Ale ubezpečujem vás, že sú dosť pikantné. No, tak ale, Jakub, veď ty sa chováš ako divoch. Ty si zabudol na bontón. Ty si zabudla na bonbon. Žiadny si mi nepriniesla. Jakubko, nevšimajte si ho. Je to ešte malé dieťa. Tak trošku nevychované dieťa však. A vy ste, prosím, rozmýšľali, kde ste ako rodičia pri jeho výchove zlyhali? A ostatným dvom z vašich synov by výrazne prospela internátna škola. No a Filip, no tak to je proste neuveriteľné. Áno. On ako by vôbec nebol členom vašej rodiny. Nie, skutočne to je absolútne zreteľné a evidentné, že vôbec nevykazuje gény vášho manžela. Prepáčte. Ako to myslíte, to ako snaď
Vy sa mi snažíte naznačiť, že je nejaký ľavoboček? Nie, nie, nie. Prosím vás, preboha, čo si o mne akože myslíte? Nič zlé, pani Bieliková, nič zlé. Ja dokážem pochopiť ženu, ktorá dlhodobo žije vedľa človeka typu vášho manžela. Ale potom je tu ešte jedna šanca. Máte štvrté dieťa a to už bude lepšie vychované. Však? No, viete čo, stačilo, dobre? V mojom dome nikto nebude kritizovať moju výchovu. No ale to preca nikto nerobí. Tu o žiadnej výchove nemôže byť reč.